zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Tak, ja sa volám Marcel Karvaj, pochádzam z Nového mesta nad Váhom. Som teda polorom a zaujímali ma vždy také tie občianske témy, čo sa týka Rómov a ich adaptácie v spoločnosti. A teda, keď už teraz som starší, tak celkovo ma začali zaujímať menšiny, čiže som začal venovať aktivizmu. A v poslednej dobe sa dosť ako keby pohybujem v témach LGBT plus ľudí. Už dlhodobejšie vlastne vnímam, že u nás na Slovensku panuje dosť taká, ako by som to nazval, homonegatívna, transnegatívna nálada, už len s porovnaním so susedným Českom. Aj štatistiky to dokonca ukazujú. A preto cítim potrebu, že by mal niekto, nejaká entita tu na Slovensku, možno viacej entit, viac informovať verejnosť o tejto komunite, aby ako si budoval most medzi teda touto LGBT plus komunitou a majoritnou heteronormatívnou spoločnosťou, lebo to sa mi zdá ako keby jediná cesta k nejakému pochopeniu. Ja teda som sa odhodlal, že sa tomu budem venovať v budúcnosti a práve preto chcem založiť občianske združenie prostredníctvom tohto projektu. Je to obrovská téma. Ja v prvom kole, ako keď sme mali už to prvé stretnutie, ja som mal také veľké oči, veľké ambície, že čo idem robiť. A potom, keď som nad tým tak rozmýšľal, hovorím, ale to je tak obrovské, že to si nie len, že vyžiada celú moju kapacitu, ale to by vyžadovalo multidisciplinárny prístup ľudí. Takže musím byť naozaj v začiatku skromný, ale v prvom rade sa chcem teda fokusovať na to, aby som informoval tú verejnosť. A ak by všetko prebehlo úspešne, tak o také 3 roky by mali ľudia vedieť, oveľa viacej ľudí než doposiaľ, by mali vedieť, kde siahnuť, keď chcú informácie o tom, kto je vlastne queer komunita, čo sú to za ľudí a čo to vlastne znamená byť queer alebo LGBT+, alebo teplý, alebo hoci ako to nazveme.